Ideš. Nebylo na kedičky niekde. Ďakujem, stačilo. Nie. Druhýkrát to už nebude. Maroš, pozor, ukáž. Ale prde. Nič ho nenatáčaj, ty chuj. Strajšil. Čapica, ráno. Nie. Ideš, Jurák. Vole, čo? Čakáš som aj na pleskačka. Ty si paštekár. To tam bolo. Ja som sa len pokúšal. Ja! Máš to? Kurva, však to dáme čo? Opäť si. Prečo neostaneš? Lebo idem na tréning. Wow. Ďakujem. Kde je to? Maroš, ty si antiho... Netrafil! Ja bych ho trafil! Jedna. Úsmev. No, bachu sa spolu akože... Môžem? Môžem, bavíme sa spolu, nenápadne som prišiel. Normálne to šutný zo... Do huby. Moc založil. Aj! Lukáš, zakývaj! Oh! Nesmekaj ako kokot. Ja chcem byť suchý. Hlavu chcem mať suchú, nesmekaj ako... No rýchlo, však sa utopím. Však ja natáčam. Ja natáčaš. Nesmekaj ako kokot ti hovorí, lebo sa ponorím. Ne, nesmekaj som mňa, na koho smekaj? Nejame, hej, sme dvojka. Sa si mal hneď povedať. Tak hovorím, ne? Toto je dobrý záber, ty vole. To sa mi podarilo. Nikolák sa prozvejka. No, fotil? Jaro, furt fotí. Dobre, že z Labradora, tak to oni majú v krvi to plávanie. Pre sme mali pouličnú zmesku a tiež plával, tak jak tento. Vieš, na čo to bolo? Labrador? Na ťahanie rybárskych sietí. Áno, to má pôvodné poslanie. Vo vode. Na mori. Tak, keď to niečo. Mal som, že to už také. On by normálne splynul s tými pňami tam a chujovinami. No poďte. Víš jo, daj mu lekciu plávania. No poď. Poď. Odpoďte to niekto. Argo, poď. Tak, to máš za odmenu. Poď. No poďte. No. Púgni mu brata do rici, on Tak ho dávaj do vody a on bude už plávať potom za tebou. Argo, poď. Nie sám. Púgni mu do rici, on pôjde. No poďte. Filip, máš to nahrané? Tak Mišo ti povie nemčinu. Mišo, ty si robil reparát nie? Paťo, Paťo, Angie, môžeš